Takže dovolte mi privítať vás na tomto spoločnom bilancovaní. My vám povieme ten svoj pohľad, ako to vidíme, a budeme radi, keď vy nám poviete, ako to vidíte vy, ako to vidíte tento rok, ako to vidíte možno v tom budúcom roku. Ja už pozývam k sebe pani primátorku Lenku Valkovičovú, ona vás bude sprevádzať takým prehľadom, čo sa podarilo, čo sme sa snažili urobiť, čo sa nám podarilo a čo bude nasledovať v tom ďalšom roku 2018. Takže pani primátorka, ako hodnotíte tento rok? Pre vás všetkým krásny deň. Ja vám chcem v prvom rade poďakovať za to, že ste prijali pozvanie a že strávite dnešné popoludne s nami. S tým, kde chceme naozaj bilancovať rok 2017 a trošku na škrtnú to, čo vás čaká v roku 2018. A ja si osobne myslím, že až na ten prvý snehový, na to toho snehovú kávu, aby to bude rok bol celkom úspešný. A myslím si, že sa máme čím pochváliť vo zvolení. Určite sme nezahávali a chceli sme toho vzniknúť čo najviac tak, aby sa to mesto rozvíjalo a nie sa to lepšie žilo. Takže ja už nechám tej správy, sme nás pomalčím predeli cez ten uplynulý rok. Ďakujem vám pekne, ak dovolíte, aby som veľmi stručne spilancovala tento rok a zhľadiskáme si toho rozpočtu a možno toho, čo sa nám podarilo spraviť. Ja viem, toto je taká schéma veľmi z prvých čísiel, ale ak si pozriete úplne nový riadok, tak vidíte, že sme hospodárili v roku 2017 z viac ako 1,7 milióna eur viacej ako v roku 2016. Podarilo sa nám získať viaceré granty a eurofondy, takže o to vlastne sa zvýšili príjmy a samozrejme aj príjmy zo štátneho rozpočtu z podielových daní na stúpli. Vidíte ich bežných príjmov, nie je to všetko teda len o podielových daniach, tie 2 milióny nie, ten rozdiel taký veľký, sú tam aj granty, ale v podstate naozaj aj získali sme väčšie príjmy do mestského rozpočtu a tak sme si mohli dovoliť aj viacej investovať. My sme sa snažili zmeniť ten rozpočet s pribúdajúcimi príjmami tak, aby sme vedeli tie peniaze použiť na budovanie nových vecí, na investície, takže aj tie kapitálové výdavky, keď si pozriete v roku 2016 a 2017, tak nám narastli a tvoria veľmi významný podiel z rozpočtu mesta. To sú všetko investície, ktoré v tomto roku sme realizovali alebo sme začali realizovať a ešte v budúci dokončíme. Aspoň z tých významných investícií takmer 1,1 milióna sme získali z nenávratných finančných príspevkov na rekonštrukcie dvoch materských škôl. V podstate ide o zateplenie energetizáciu týchto budov na Hrnčiarskej ulici a na ulici FU. Investovali sme z časti do detských jaslí, lebo tie boli v katastrofálnom stave, ale to je taká naša vlastná investícia. Vidíte, že sme sa pustili do rekonštrukcie školských ihrisk, toto je zvonku fotka školského ihriska bývalej 5. základnej školy na Hrnčiarskej ulici. Vytendrovali sme túto investíciu za 634 tisíc a je to taký prvý krok k tomu, aby sme vybudovali nové športoviská, nielen pre školu, ale aj pre občanov mesta. V tomto roku sme ukončili biotechnické inovácie pri využívaní dažďovej vody. Je to grant, ktorý sme získali z mestských fondov a realizovali sme ho spolu s Technickou univerzitou. Tento projekt trval, bol realizovaný takmer 3 roky a poviem rovno, že sa nerodil veľmi ľahko, pretože ekologické stavby na Slovensku veľmi nemajú nejakú tradíciu, nie sú s tým skúsenosti. Naozaj sme sa zapotili, aj Technická univerzita, ale výsledkom si myslím, že sú krásne priestory, ktoré vznikli v okolí Technickej univerzity. Vidíte jazierko tam ďalej, je taká fontánka, tu dole máte časť strechy na autobusovej stanici, ktorá získala, teda sa zazelenila a vytvorili sa tam také rekreačné priestory. Hore máte vlastne vypletené nádoby alebo nádrže na dažďovú vodu, ktoré máme v mestskom úrade, zachytávame dažďovú vodu a splachujeme toalety. A okrem toho sme vysadili niekoľko stoviek nových stromčekov, vybudovali sme rovnú nádrž v Hrabinách, to je v mestských lesoch, niekoľko pustým radom od Brány, keby ste sa pozreli do vodovodovia, tak to uvidíte. Takisto v rámci toho vznikne
prostredie, ale myslím si, že si ho zaslúžime, lebo tí všetci sa tak natrápili, aj naši úradníci, aj technická univerzita, nakoniec aj nadácia Alternatívy, ktorá bola spúšťačom tohto projektu a nahovorila nás na to a boli pri nás vždy, keď bolo treba riešiť problémy, takže naozaj väčšina peňazí bola z recyklačného fondu na financovanie separácie odpadu, takže sme začali zbudovať tieto stoiska, je to veľmi populárne medzi ľuďmi, ako podivu sa tam veľmi ľahko udržuje poriadok a aj teda takí tí nežiaduci návštevníci sa tam nedostanú, takže myslím si, že toto je trend, ktorý by som z toho mal odberať ďalej. V roku 2017 sme zrekonštruovali alebo opravili vyše 2 km ciest, dali sme do toho takmer 1 000 000 eur. Asi najvýznamnejšou rekonštrukciou bola Tulska, ktorá vlastne bola vyše 700 000 a zrekonštruovalo sa celé toto, že je tam veľký problém práve s podložím vzhľadom na to, že je to na Marinách, tak sa tam firma dodávateľská dobre zaplatila. Pribyrovú ulicu na Sekieri sme opravili, opravila sa časť cesty v Šatrovskej priehrade. Chceme pokračovať aj v ďalšej etape, lebo okolo toho bolo dosť veľa pripomienok zo strany občanov, ale je tam taký úsek, ktorý musíme zrekonštruovať, potrebujeme na to stavebné povolenie a projekty, takže trošku sa to pribrzdilo. Opravili sme takmer 2 km chodníkov, ktoré v podstate sme v tento rok veľmi veľa peniazy investovali do chodníkov, vzhľadom na to, že to vždy bol taký útlmový program a keďže teda bolo plnenie príjmov vyššie, tak sme sa rozhodli, že to bude priorita tohto roku a viac menej sme podelili tie peniaze hlavne na sídliska, takže tie okrajové časti mesta si myslím, že pomerne v rozsiahu dostali do vyššom. Budovali sme ďalšie parkoviská, aj keď teda na potreby mesta zvolen ešte stále to nedostačuje, ale každým rokom na sídliskách budujeme nové parkoviská podľa toho, aby sa nám snažiť sporadovať vlastnické vzťahy pozemkom. No a v tej centrálnej mestskej zóne sa opravujú aj vnútrobloky, lebo sú to pozemky mesta a občania si žiadajú úpravu aj týchto. Rekonštruovali sme niektoré detské ihriska, nové ihrisko vzniklo na Kográdiu v Oblici. Vďaka pánu poslancu zo Zlatého Lučka vzniklo nové fitness ihrisko na Pražiatické, nevidno tam, ale tam aj detská stena, takže už máme aj takú rozbrojenie. Myslím si, že by to si mohlo nájsť svojich navštevníkov, lebo je to veľmi, veľmi také príťažlivé, také výhodné pozrieť, tak aby to tam bolo. Venujeme veľkú pozornosť výmene a rekonštrukcii verejného osvetlenia, takže postupne investujeme do verejného osvetlenia tak, aby sme aj ušetrili na energiách, ale hlavne aby sme získali kvalitnejšie svietidla. Veľkú pozornosť začíname venovať aj parku Jozefa Jozefa Matejovi, o tom ešte budeme hovoriť, takže aj osvetlenie tam vzniklo. Taktiež veľa peňazí poverne ide aj do bezpečnosti cestnej premávky, takže osvetlenie prechodov a inštalovanie rôznych bezpečnostných prvkov, tak aby ľudia sa cítili bezpečnejšie na cestách. Veľkú pozornosť sme venovali cintorínom. Keď to takto vidíte, možno to tak nevyznie, ale v podstate sme riešili taký zásadný problém. Začína sa pochovávať na Zlatom potoku v Novom cintoríne a projekt na jeho rozšírenie spočíval v tom, že teda budeme mať na zelené hroby a budú len náhorné kamene vpredu a už budeme udržiavať zelený cintorín. Priznám sa, že keď sa začalo pochovávať do týchto hrobov, tak predsa len nejaká tradícia slovenská bola taká, ktorá chcela tie hroby, tie obrubníky, tie kamene náhrobné, takže ľudia sa začali sťažovať, že sa im to nepáči. No
museli sme preprojektovať celý cintorín na Zlatom potoku a urobiť isté opatrenia preto, aby sa tam dalo pochovávať ešte teda v tom rozpetí, ako to bolo. Takže práve pochovávať na Zlatom potoku sme venovali veľkú pozornosť, museli sme dať aj vybudovať už nové obrubníky pre budúcich kvázi užívateľov, lebo by sa tam neboli došli, lebo ten projekt pôvodný bol iný. Ale časť toho cintorína sa teda prenajala Živici, občianskému združeniu a vznikol prvý prírodný cintorín na Slovensku, záhrada spomienok. A keďže ja som priznal sa, tak trošku spochybňovala, lebo viceprimátor bol taký nadšenec pre tento cintorín, tak už mi zdieril, že máme prvého pochovaného tam, takže neverila som, že si to nájde svojich, ale naozaj asi tie názorové prúdy sú rôzne a teda dúfam, že teda si aj tento cintorín nájde svojich priaznivcov. Takisto aj teda venujeme pozornosť rozšíreniu kapacity na cintoríne v Loďovej, lebo tam treba takisto už vybudovať ďalšie sektory na to, aby sa to mohlo pochovať. Urobili sme fasádu mestského objektu na Trhovej ulici. Pomerne dosť veľká suma sa investovala do zimného štadióna, lebo treba riešiť aj havárie, takže výmena osvetlenia na Trhovej ploche, vzhľadom na priamo prenosy, ktoré sú centrály a aj drahú stanicu. Myslím si, že zimný štadión by znesol podstatne vyššie než tie výdavky. Snažíme sa trošičku položiť kultúry na Pokorla, lebo je to ako jediný kultúrny stánok mestský na Moskva, takže aspoň teda sociálne zariadenia teraz prišli na rad. No a začali sme s rekonštrukciou zasadačnej miestnosti na mestskom úrade. V súčasnosti je teda celá vybúraná, stále tam prebieha práce, dúfam, že do konca februára bude urobená. Vás privítame. Postupne opravujeme aj budovu okresného úradu, ktorá je vo vlastníctve mesta. Priznám sa, že až nejako veľmi tam nedávam peniaze, ale tak nejak pomaličky upravujeme priestory pre prípadných nájomcov. Tento rok ste možno zachytili, že mesto robí s katolíckou cirkvou o tom, aby sme sprístupnili turistom a návštevníkom mesta a aj Zvolenčanom väžu na katolíckom kostole. Mesto alebo poslanci mestského zastupiteľstva schválili na opravu tejto veže sumu 20 tisíc. Keď začali realizačné práce, tak tam treba veľmi opraviť statiku schodov, aby sa malo vyjsť hore, takže v podstate tento príspevok určite nepostačuje na opravu tejto veže, ale myslím si, že jej sprístupnenie, ktoré plánujeme robiť cez Slovenské kultúrne centrum ako vo forme nájmu od katolíckej cirkvi, bude určite veľkou realitou a pre návštevníkov atrakciou ten pohľad sme, že naozaj stojí za to. Keď sme mali robili dní kultúrneho európskeho kultúrneho dedičstva, tak čakali celé rady na ľudí na to, aby sa mohli z tej veže pozrieť a bolo to veľmi jedna z asi z najpríjemnejších atrakcií, ktoré sme mohli občanom poskytnúť. Veľkou kapitolou je obnova Pustého hradu a slova na šťastie možno na archeologov, ktorí sa venujú Pustému hradu, či už to bol doktor Novia, doktor Zelia, ktorý nieho na mne pripravuje a pomáha pripravovať projekty a vybavuje peniaze, keď si zoberiete, koľko sme dostali na refundáciu za nezamestnaných 80 tisíc úradu práce, z ministerstva kultúry 27 tisíc, z Vyšehradského fondu 6 tisíc a tak ďalej. Tak sú to veľké peniaze, ale to sa kúzol hodný. Naozaj je zážitok letie prísť na Pustý hrad a vidieť, koľko sa tam toho spraví. Takže ďakujeme pánu Ventorovej za to, čo robí. Toto boli také investície, ale my samozrejme venujeme pozornosť aj rôznym komunitám, s ktorými pracujeme. Určite vieme najväčší problém, určite nám robí komunita na Balkáne. Veľmi dobre pracuje komunitné centrum, cez projekt máme trochu letných pracovníkov a
opäť terénnych sociálnych pracovníkov, podchytávajú deti a z celé tej komunity a snažia sa s nimi pracovať, vytvorili európsky súbor detský, ktorý naozaj deti chytilo, že vlastne ich pritlačíme aj si, sa dovolili, aj chodí do školy, aj teda dodržiavať nejakú hygienu. Naozaj tá práca s tými deťmi cez tento folklórny súbor prináša efekty. Takže pre tieto deti pripravujeme aj tábor pre sociálne slabších a zabezpečujeme aj isté vzdelávanie, keďže v komunitnom centre pôsobí aj základná umelecká škola. Má tam alokované pracovisko v Banskej Bystrici a tieto deti vlastne sa môžu vzdelávať aj tomto. Sú tu poznačené občianske hriadky, boli sme úspešní v projekte zriadenia občianských hriadok v tomto čase. Prebieha výberové konanie na tieto občianske hriadky a mali by byť vysoké roky, tento projekt vám trvá, nemali by byť v uliciach. Chceme ich použiť napríklad do autobusu mestskej hromadnej dopravy, aby sa zabezpečil poriadok a podobne. V rámci ich práce s touto skupinou sociálne slabšími skupinami sme zriadili miesto osobitného príjemca. Je to inštitút, ktorý nám pomáha preberať sociálne dávky za rodiny a kontrolovať ich používanie. Niečo sa im vyplatí v hotovosti, ale v podstate nákupy napríklad sa robia tak, že si nákupia, my to preplatíme. Takže máme na to samostatnú silu, dneska už takto robíme so 60 rodinami a prináša to efekt aj v tom, že postupne v malých dávkach si sťahujeme nedoplatky za smetí, za vodu a podobne. Ľudia a tie rodiny sa pomaly začínajú učiť aj hospodáriť a rozložiť si peniaze na celý mesiac. Myslím si, že toto bude celkom zdarný inštitút a používanie. Pracujeme s deťmi, s mládežou, podporujeme rôzne aktivity, s ktorými prídu. Asi som už spomínala v Lani, že sme získali za rok 2015 ocenenie komunita priateľská deťom. A stále vlastne peniaze grant 3000 nedokážu tie deti ešte využiť tak efektívne. Takže urobili si filmový skvorku, my už máme nakúpené filmy až do konca roku 2018, aby sme vyhodili peniaze. Dokonca knižnice a škôl sa doplnili, stále sa s nimi stretávame, rozprávame, čo by chceli. Myslím si, že tie aktívne deti vieme podchytiť a rozprávať sa a naozaj vidíme, že mnohé majú záujem verejné dianie a dokážu ovplyvniť aj svoje prostredníkov, takže tá práca, myslím si, že takým sprostredkovateľom styku vedenia mesta a týchto detí a mládeže aj Uka Ježovičová, ktorá má k nim blízko a ten vzťah je to veľmi dobrý. Čo sa týka seniorov, v podstate podporujeme kluby dôchodcov, financujeme ich činnosť, organizovali sme zhruba výmenných pobytov, boli tu seniori z partnerského mesta Zvolen v Polsku, robia mestská polícia, robí rôzne prevenčné vzdelávacie aktivity, organizuje krízy, rôzne kultúrne podielne na škodu. Zapájajú sa do diania v meste, myslím si, že kluby dôchodcov sú aj pre činnosť v meste také veľkým prínosom v tom, že kedykoľvek potrebujeme pomoc niečo zorganizovať, tak oni sú tu proste, ja sú kedykoľvek dispozícia, veľmi ochotne, veľmi pomôžu. Dokonca organizujeme také stretnutie seniorov práve v komunitnom centre s deťmi z Balkána. Chýba tam také puto, že proste sa tak vzájomne vedia rozprávať a potešiť. Zvolené mesto lesníctva, keď sme podpisovali zmluvu s ďalšími 10 organizáciami, ktoré sú zamerané na lesníckú problematiku, vzniklo množstvo nápadov, ako by sme vedeli interpretovať toto mesto lesníctva. Takže tu sme v podstate máme vypísané aktivity, ktoré aj postupne realizujeme. V súčasnej dobe sa zameriavame na revitalizáciu parku Dekreta Matejovie na Zlatom potoku, ktorý v podstate si zobrali ten projekt pod zaštitu Technická univerzita a spolupracujú aj ostatné lesné
také ukážkové miesto, ktoré by bolo nielen edukačné, ale bolo by aj také oddychové, rekreačné, ale možno aj potom napríklad mestské včely by tam mohli mať svoje trávy a podobne. Takže toto všetko tak nejak jedno s druhým súvisí a to partnerstvo, ktoré vzniklo, je nabité plná energiou, takže vždy, keď sa stretneme, tak naozaj tých nápadov je veľa a postupne sa budeme snažiť ich naplňať. Čo sa týka mimovládneho sektora, myslím si, že rozvolenie poznáte veľa mimovládok, ktoré sú veľmi aktívne. So všetkými sa snažíme rokovať, rozprávať sa o tom, čo by chceli, ktoré vidíme vlastne zástupcov Živice, ktorí priniesli do zvolenia viacero projektov. Jeden jedným tým projektom bol ten cintorín prírodný, ďalším z projektov boli mestské včely, to chceme realizovať teraz počas roka, v podstate to spočíva v tom, že budú plochy v meste, ktoré sa budú kosiť len dvakrát do roka, bude tam špeciálne teda osivo, také kvetov, plochy a podobne a v podstate by mali byť ako keby krmivom pre včely a mali by vytvárať farebnú, taký farebný kolorit prírody v niektorých častiach mesta. Robíme jeden projekt s EPICom, je to projekt záruky pre mladých, je to v podstate projekt, ktorý by mal byť zameraný na to, aby mladí ľudia, keď skončia vysokú školu alebo školu, vzdelávanie, aby sa veľmi rýchlo zamestnali a neostali bez práce. Takže toto je projekt, ktorý teraz beží a mal by byť krátko čisté vyhodnotený. Tento rok sme boli takí, tak sme sa viacej navštevovali s partnerskými mestami. Hore máme delegácie z Polského Zvolena a fínskej Imatrii na ňom mesta. Teraz v decembri, začiatkom decembra sme privítali 13 Fínov z Imatrii, ktorí si sa prišli zahrať hokej a chceli by nadviazať také nejaké výmenné akcie aj medzi mládežou, čo sa týka hokeja a v podstate tak nejak bližšie vyvíjať tie partnerské vzťahy medzi Imatrii a Rozvolenou. V roku 2017 mesto Zvolen vstúpilo alebo založilo spolu s ďalšími mestami iniciatívu Stredné Slovensko. Je to iniciatíva, v rámci ktorej by sme sa chceli dobiť toho, aby sa urýchlene začali budovať cesty, rýchlostné cesty na zo severu na juh, čiže od Dolného Kubína po Šahy. Vzhľadom na to, že Stredné Slovensko ako si zaostáva vo financovaní, alebo teda dostala málo peniazy zo štátneho rozpočtu na financovanie rýchlostných ciest, tak z tohto dôvodu sme sa spojili ako mesta a budeme sa snažiť dostať alebo urvať sa z toho štátneho rozpočtu trošku viacej peniazy, aby aj to Stredné Slovensko malo šancu sa rozvíjať, lebo bez ciest teda rozvoj nebude, aj keď Zvolen už je napojený na diaľnicu a je to veľmi citeľné, že už aj tí investori prídu a pýtajú sa majú záujem sa tu usadiť, tak predsa len si myslím, že na tej trase severu veľa miest ešte trpí a potrebuje obchvaty a Zvolen v rámci tejto iniciatívy ako prioritu má severný obchvat Zvolena. Takže asi všetko. Ďakujem. Všetci si budeme zaujímať.